Počúvajte, ale teraz, jak si to Mišo ukazoval, to tlačenie, tak mi prišlo na úm, že oni, títo opilci, sú takí flexibilní a už sme to tu veľakrát spomínali, že uvoľnené oni, svaly. Áno, im sa také veci podaria v tom stave, prežijú napríklad, hej, to je neuveriteľné často na kraji cesty a takto. Ale toto tlačenie mi prišlo na úm, ja som nedávno niesla do toho boxu na tie odevy opotrebované, alebo ktoré to už nám nechceš. Odľahlo. Dve igelitky už teraz zase deti, alebo čo, no topánky som tam mala, také, čo už nenosím zimné. A to sa tak prevracia a tlačí sa taká tyč hore. A nešlo mi to tú tyč zodvihnúť ani tam pretlačiť. Tak čo to tam nedám? A zrazu prišiel takýto pán, evidentne teda riadne pripitý, ale mi pomáhal, on mi s tým chcel pomôcť, tak sme to spolu tlačili, jedna igelitka spadla, topánky vypadli, on hneď napriek stavu ochotný zodvihol, potom sa na ne tak pozerá a hovorí, pani Zlatá, toto môžete hodiť rovno do smetiaka. A po chvíli povedal, ten viem otvoriť. Mi páčilo, lebo mohol si ich hneď zobrať, ale chcel si prácou zaslúžiť. Eni, ty len buď rada, že ťa tam vtedy neodfotil nejaký bulvár, vás dvoch, jak to tam dávate, len to by boli titulky. Oj, pozor, to ja už som raz hľadala mužovú košelu, ktorú som vyhodila do smeti a bol tak nahnevaný, že tu jeho milovanú, že som tam večer išla s baterkou pekne v deviske. Hľadala jeho milovanú. Škoda, že tam nemáte fotopasu. Fotopasu nie, ale išiel sused dokolo a hovorí, pani Vacvalová, to už je prebraté. Mne sa už aj také stalo. Už ju mal, hej, tú košelu.